Takže ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu. Dnes tu máme opäť Eurošpeciál, no a pozrieme sa na reprezentáciu Nemecka. Takže repre Nemecka, čo týka nejakých absencií, respektíve šokov, tak asi nechýba nikto. Ter Stegen, ale ten ide na operáciu. Pýtali si sa ma to na storkách na mojom IG Wilco.fn, prečo tam nie je Ter Stegen? No, ide na operáciu, pretože aj tak by nechytal. Takže to je asi také jediné mínus, respektíve jediná absencia. Vracia sa Tomik Miller, vracia sa Hummels, takže myslím si, že celkom kvalitný tým. Ja Nemcom nejako som neveril, ale teraz im už trošku začínam veriť. Takže opäť idem zostavovať, ako by tí naši Nemci mohli hrať. No a samozrejme opäť varím iba z nominácie Jogiho Léva, takže poďme na to. Začneme opäť formáciou, ktorú som nazval Wilco Ideál. Ako by som to hral ja, keby som mal možnosť postaviť základnú jedenásku. Takže v bránke je samozrejme Manu Neuer, tam nie je o čo. Keďže chýba Ter Stegen, tak sa nám to trošku zjednodušilo. Na pravom bekovi mám vo svojej prvej variante Wilco Ideál Kimmicha. Áno, mám tam Kimmicha, ja som ho tam niekedy trošku preferoval, pretože mne sa páčili tie jeho centríky a podobne. Potom som zistil, že OK, tak stred poľa je ideálny, ale teraz ho mám v prvej zostave na pravom bekovi. Uvidíme, čo v ďalších. Stopery Rüdiger a Ginter. No a ľavý fullback, respektíve taký trošku ofenzívnejší asi wingback, je Gosens. Stred zálohy, tamto je brutálne nabité. Kroos, Goretzka, Gundogan, no proste je to tam hukot, teoreticky aj Kimmich. Ja mám osobne Goretzka Gundo, také trošku bojovnejšie. Gundo celkom dobrá práca s loptou, nie aby Goretzka nie, ale dokážu presovať. Kroosa milujem, ale on je taký trošku statickejší, ja chcem, aby to tam proste behalo, makalo sa. Ďalej, Gnabry, Tomik Miller, Miller je späť, takže Tomik Miller na desiatke musí byť, tam nie je o čom. Taktiež Sané, no a Werner v útoku. Takže vieme, Gnabry, Sané radšej napravo, Gnabry zľava, ale oni si to vedia pekne meniť tie miesta, rovnako aj Werner kľudne môže ísť na krídlo, Gnabry môže ísť na hrot, nemusíme to nejako tak akože dávať, že staticky len tak a nejak inak. Čiže toto by bola moja nejaká prvá formácia, ale už som trošku tak načrtol aj tú druhú, respektíve som povedal, že Kimmich nemusí byť pravý bek, hoci podľa mňa je aj najlepší pravý bek Nemecka, ale vieme, že proste je to reálne najlepší defenzívny záložník na svete, najlepší defenzívny záložník v súčasnosti, čiže možno ho dať do stredu, obetovať Gundogana, hrať Kimmich Goretzka a na desiatke Miller a na pravého beka Klostermann, Emre Can, Ginter, už tam len niekoho dať, to tam bude hrať nejako obstojne. Tým pádom Gosens bude môcť byť ešte viac aktívny, ešte hrať viac dopredu, pretože tí praví beci budú, akí budú. Ale ten stred poľa ma bude brutálne mrzieť, ale Kimmich Goretzka je za mňa najlepšia stredová dvojica. V tom 4-2-3-1 navyše krásny máme link-up, ako je na FIFA, proste Kimmich Goretzka Miller, to sú proste Nemci, to je jasné, že to sú Nemci, keď idú na Euro, ale to sú hráči Bayernu Mníchov, skvele si rozumejú, je tam nejaká chémia, fungovalo by to za mňa, čiže nemal by som sa ani takého variantu, ale ako vravím, Kimmich je síce najlepší defenzívny záložník, ale viem si ho predstaviť na tom pravom bekovi, keďže tam sú reálne ďalší skvelí strední záložníci. Gundo, Kroos, je to jedno. Vedeli by sme podľa, že asi ten tým overallovo bude lepší s Kimmichom na pravom bekovi, pretože tá kvalita v strede poľa je brutálna od iných hráčov. Kdežto tie ostatné varianty, ako nehnevajte sa na mňa, Ginter, keď má hrať pravého beka alebo Emre Can, ideme dole kvalitou. Takže toto by boli moje nejaké varianty. Ďalej tu máme opäť zostavu, čo bude hrať Jogi Löw. Priznám sa, obrovský otáznik. Fakt netuším, pozeral som si spätne nejaké zápasy, že čo by mohol hrať, no a sám neviem, asi možno trafím iba v formácii, že to bude 4-3-3 s tým, že Kimmich nebude hrať pravého beka a bude tam niekto z trojice Emre Can, Ginter alebo Klostermann, a vôbec by ma neprekvapilo, ak by v tom 4-3-3 nehral Miller, toho si myslím, že ani nebude, že to bude Kimmich, Goretzka, Gundo.
V útoku bude kľudne aj Gnabry, jedno krídlo Sané a to druhé ostane Havertzovi. Takto som to chcel povedať. Fakt by ma to neprekvapilo, ak by toho krídelníka hral Havertz. Seriózne, ja toho nie som fanúšik, ale neprekvapilo by ma to. Samozrejme, možno sa to zmení, možno bude útok, v útoku bude Werner, Gnabry z jednej strany, Sané z druhej strany. Aj toto je reálny scenár, za mňa veľmi kvalitný scenár, ak už Tomik Miller nemá hrať. Ale fakt by ma neprekvapilo, ak by hral Havertz. Proste práve krídlo, Gnabry, Sané, druhé, Werner v útoku. Takto to reálne vidím, no. Ale ako som už povedal v úvode, Nemecko je zatiaľ nečítateľné. Skutočne nečítateľné. Nechcem nejako typovať zostavu. Už nejakú som načrtol, že kým ich bude v strede a tá ofenzíva. No sám som na to zvedavý, čo nám Yogi Leo ako opäť vyparáti, ale snáď to nebude nejaká tragédia. No a teraz prichádzame aj na také tie plány B, respektíve našiel som formáciu, ktorá by podľa mňa Nemecku veľmi svedčala. Opäť využijem to, že budem hrať na troch stopérov, pretože Nemci na to majú podľa mňa tým. V bráne samozrejme Neuer, pravý stoper Emre Can, videli ho, sme ho tam v Dortmunde, aj v repre, vie túto pozíciu zahrať. Stredný obránca Ginter, ľavo Rudiger, hráva tam aj za Chelsea, hráva tam fantasticky. Rudiger má brutálnu formu. Teraz ďalej, možno trošku pre vás taký šok, pravý wingback Gnabry, ale vieme si ho tam predstaviť, asi všetci. Rozprávali sme to aj v podcaste o Bayerne Mníchov. A teoreticky to opäť vieme dať do takej hybridnej formy, že Can zaskočí na pravého beka, Ginter, Rudiger. Vieme to trošku tak dať hybridne, ale ten ľavý bek druhý je Gosens, veľmi ofenzívny, tam by ho to trošku limitovalo, ale viem si to predstaviť možno trošku ofenzívnejšia varianta, pretože fakt hrať s wingbackami Gnabry Gosens je hukot. Ale príde mi to ako veľmi také pekné trošku osvieženie. Stred poľa Kimmich Goretzka, no a teraz tá ofenzívna trojka je za mňa taká veľmi na váškach. Poviem to rovno, môžeme to meniť. Kľudne tam môže byť Miller Havertz, keďže tí dvaja wingbacki sú dosť takí ofenzívni, celkom individuálne schopní, povedal by som aj. Miller Havertz sú hráči, nebudú robiť 1 versus 1, taký kreatívnejší trošku a v útoku dajme tomu Werner. To je iba prvý variant, samozrejme, môžeme to kľudne vyskladať takto, dajme, že Miller Sané, že Miller je taký ten, poviem to, kreatívnejší, nie je to hráč, ktorý chodí 1 versus 1 a bude tam výborný Sané 1 versus 1 a nahrodáme Wernera, kľudne takýto variant, ale kľudne môže hrať Werner naľavo, Sané sprava a v útoku môže byť Folland. Aj takýto variant 3-4-3 je veľmi reálny, alebo dajme tomu, kľudne to môžeme robiť aj takto, že dáme Wernera naľavo, Saného sprava a v útoku bude Gnabry. Tam tá, myslím, že ofenzívna trojica vie byť pri 3-4-2-1 alebo 3-4-3 veľmi flexibilná a môže tam byť strašne veľa hráčov. Je toto riešenie, je toto možnosť veľmi zaujímavá, keďže vieme to tam meniť. Rôzne typy hráčov, rôzne varianty, širšie, užšie. Fakt sa mi to veľmi pozdáva, tento variant na troch stopérov. Asi by som ho aj, no nehral by som ho, ale mal by som ho ako záložný plán. Pretože ten prechod by nemusel byť až tak náročný, čo týka behom zápasu a podľa mňa by vedel narobiť veľké problémy tomu súperovi. Čiže táto hra na troch stopérov veľmi zaujímavá a vlastne jedným striedaním to vieme celé urobiť. Takže prečo nie? No a aby som to opäť doplnil ešte o nejaký možno najmenej reálny variant, tak samozrejme môžeme to hrať aj tým štýlom, že dáme Havertza na falošnú deviatku, z jednej strany bude Gnabry, z druhej strany bude napríklad Sané, alebo opäť Gnabry Werner, Sané Werner, ako už len chcete. Budeme hrať bez klasického útočníka, ľavý obranca bude Gosens, pravý niekto, či už Kimmich, alebo aj tie horšie varianty. Už je to jedno, podstata je tá, že vieme dať aj Havertza na falošného útočníka a proste tí borci Sané, Gnabry, Werner proste budú chodiť, bude im tam Havertz vytvárať priestor, bude vyťahovať toho stopera a tí dvaja hráči tam proste budú utekať a budú tam robiť nábehy, čo by so zálohou, dajme tomu Kimmich, Kroos, Gundo, Miller, ak to tam bude, je to úplne jedno.
tak vedeli tie prihrávky dostávať, vedeli by tam nachádzať tie uličky a mohlo by im to sedieť. Čiže aj takýto variant s falošnou deviatkou, nevravím, že je reálny, podľa mňa sa hrať nebude, ale ako možnosť, prečo nie. Čo sa týka najlepšieho hráča, tak to je jednoznačne Jozua, respektíve Joshua Kimmich. No a čo týka kľúčového, vyslovene hráča, na ktorom to podľa mňa bude stať, tak tu mám také, že ofenzíva napísané. A fakt si to myslím, pretože Gnabry nemá ideálnu formu. Werner hrá dobre, ale nedáva góly. Sané tiež. Proste tiež nie je produktívny. Havertz tiež nie je produktívny. Akože je to také... Tá ofenzíva by za ideálneho stavu bola brutálna, ak by mali formu, ale forma je otázna, čiže podľa mňa bude kľúčové, aby sa aspoň jeden z hráčov strelecky chytil a potom Nemci áno, kľudne môžu vyhrať Euro, pretože ten tým, tá záloha, tá defenzíva je celkom dobrá, vie podľa mňa urobiť divy, ale tá ofenzíva, musí sa tam nájsť nejaká chémia, musí sa tam hrať, nájsť hráč, možno kľudne... To môže byť aj ten Werner, ktorému sa až tak nedarí, ale príde to Euro, chytí sa, bude tam nejaký moment a bude dávať góly. Skutočne tam Jogilev podľa mňa bude musieť nájsť hráča, respektíve si z tých možností nejako tipnúť, že tomu by to mohlo ísť, náhodou mu to vyjde, ten borec tam bude páliť, Nemci pôjdu veľmi ďaleko. Ale ako náhle zlyhá tá ofenzíva, ktorej fakt ja neverím, pretože ak sa pozrieme na aktuálnu formu, tak to by im veril. Tak to bude prúser. Ak to zlyha, tak to bude prúser. Ak sa tam nájde jeden hráč, ktorému to pôjde, tak to bude brutálny tým Nemecka, ktorý vôbec nemusí vyhorieť. Takže píšte mi vaše nejaké zostavy, ako by ste to poskladali, ako by ste hrali vy s týmto nemeckým tímom. Samozrejme opäť vyzdvihnite najlepšieho hráča, možno najhoršieho, kľúčového hráča. Sám som zvedavý. Píšte, komentujte, lajkujte, ak ste tu noví, hoďte odber so zvončekom. Zdraví vás Vilko. Nazdar.